kovové spojky sa treba starať. Trením kovových častí vzniká taký oxidačný čierny nános. Na samcovi sa to vyčistí veľmi jednoducho, takto utretím rukou, prípadne flanelovou handríčkou do sucha, tak aby tá špina zišla dole. Starostlivosť o samicu vyžaduje trošku viac pozornosti. Prostredníctvom takéto tyčinky treba vyčistiť ten nános vnútri, buď to 90% liehom alebo technickým benzínom. Myslím si, že ten lieh je vhodnejší, pretože technický benzín môže poškodiť prípadne lak. Zvnútra pekne vyutierať, kým je tá tyčinka špinavá. Potom tým druhým koncom do sucha, tak aby tam teda nezostala žiadne vlákno, žiadna špina. Celkovo tie spoje kovové treba chrániť pred dotyku so zeminou alebo proste s nejakým materiálom, pretože toto znižuje životnosť tejto spojky. Proste ten spoj musí byť stále čistý, chránený, obzvlášť tá samica, pretože stamaďal sa ťažko dostáva von.